kronike mesta Žarnovica môžeme nájsť záznam, že tu mestská organizácia športová bola založená niekedy po druhej svetovej vojne. A vieme, že na prelome 40. a 60. rokov konala také motocyklové podujatia ako jazdy zručnosti alebo aj terénne motocyklové súťaže. Začiatkom 50. rokov sa tu začala zriaďovať zubná ambulancia. A do tejto zubnej ambulancie spolu s pánom Ladislavom Prachárom prišiel aj František Majbo z Pardubíc. Bol údajne členom organizačného výboru Zlatej príľby v Pardubiciach, ktorá sa konávala na dostihovom závodisku, ale priamo v Pardubiciach bol aj mestský športový štadión s krátkou plochou dráhou. Keď pán Majbo sem prišiel, tak práve sa začal budovať tento mestský športový areál. Mal to na starosti pán Bohuslav Dvořák, ktorý pracoval na Národnom výbore. Dali sa dokopy a podarilo sa im presadiť, aby do plánov bola zaradená aj plochá dráha. No a tu sa podarilo vybudovať aj vďaka podpore miestnej preglejky, lesného závodu a za aktívnej účasti mnohých dobrovoľníkov v roku 1953, kedy sa tu potom uskutočnili aj prvé preteky. Dráha bola o niečo dlhšia, mala 420 metrov, 427 metrov a bola máličko užšia. Okolo dráhy bola drevená bariéra, pri štarte a cieli tam bola postavená drevená tribúna pre 400 divákov a na protiľahlej strane bolo parkovisko pretekárskych motocyklov alebo depo. Tam bol taký rad prístrežkov pre pretekárov s motocyklami, no a uprostred sa chodilo do dreveného baraka, kde boli šatne a sociálne zariadenia. Preteky mali taký dosť dlhý názov. A síce prvá pohronská plochá dráha v Žarnovici o striebornú príľbu Slovenského národného povstania. Tak v dnešnom ponímaní by sa dalo povedať, že to boli voľné celoštátne preteky. No, termín bol 29. a 30. augusta 1953 a je zaujímavé, že v tom roku na Slovensku iné preteky na plochej dráhe neboli len tu v Žarnovici. No a zišla sa tu konkurencia skutočne z celého Československa, až na pár výnimiek vtedajšia československá špička. Zvíťazil potom teda Hugo Rosák pred Miloslavom Špinkom a Jozefom Ružičkom. Rosák bol z Prahy, Špinka s Ružičkom boli z Pardubíc. Neskôr na Slovensku vznikli kluby v Banskej Bystrici a v Bratislave a tu v Žarnovici vlastne plochodrážne družstvo vzniklo až v roku 1967. Vtedy bola obnovená ligová súťaž družstiev na plochej dráhe a namiesto Banskej Bystrice krajské výcvikové stredisko pre plochú dráhu v Stredoslovenskom kraji bolo zriadené tu v Žarnovici. Neboli k tomu žiadne podmienky, žiadne skúsenosti, chýbali financie, nejaký oficiálny patronát, ale začalo sa to jazdiť a prakticky sa v tom pokračovalo, dá sa povedať, až doteraz. No a vlastne taká významná podpora zo strany preglejky nastala až po roku 1975, kedy došlo k obnoveniu základnej organizácie Zväzarmu pri Národnom podniku Preglejka.
No ja som prišiel do Žarnovice v roku 1973, v tom čase do funkcie ekonomického námestníka Národného podniku Preglejka. No a bol tam taký ohromne aktívny plochodrážny šofér, volal sa Jozef Maruška. Ten hneď ako som tu bol zhruba 2 mesiace, ma nahovoril, aby som v nedeľu prišiel na Zlatú príľbu Slovenského národného povstania a tedy som sa vlastne prvýkrát v mojom živote ako 33-ročný skontaktoval s plochodrážnymi motorkami, s plochodrážnikmi a vôbec s organizáciou týchto pretekov. V tom čase ale plochu dráhu tu mali na starosti už takí starší pánovia, ktorí všetci boli v dôchodkovom veku. Nemali už moc nejaké kontakty na možnosť získania finančných prostriedkov, tak hneď v roku 1974 ma pozvali do výboru, aby som sa nejako aktívnejšie začal zapájať. V tom čase bola plochá dráha dosť na úpadku v Žarnovici. Tento štadión, ako vidíte, tu nebolo v podstate nič okrem toho depa, aj to bolo len polovičné. Tu ako je tá nová tribúna, ešte ani nie celkom dokončená. Tam bola jedna drevená budova, ktorá sa rozpadávala a tá slúžila k všetkému, aj ako garáže pre plochodrážne motocykle, aj ako dielne, aj na všetku tú činnosť. Tak keď sme videli, že v akom je tom stave, tak sme sa v Preglejke dosť zaoberali s touto situáciou, nie veľmi priaznivou. No a podarilo sa mi prehovoriť podnikového riaditeľa v tom čase, aby sme znovu založili základnú organizáciu Zväzarmu. To bola tedy taká spoločenská organizácia, ktorej súčasťou boli aj brano-športové činnosti, teda i automotoklub. No a získal som po nejakých takých dlhších týždňoch a mesiacoch presviedčania riaditeľa na to, aby sme znovu založili takúto organizáciu a bola daná podmienka, že súhlasí, ale že sa ja mám stať predsedom. Tak sa aj tak stalo. V októbri v roku 1975 bola ustanovujúca schôdza, tam sa založili ostatné funkcie, ostatní funkcionári sa zaktivizovali, ostatné činnosti, kde prevládala najmä teda automotoklub a strelecký klub. To boli také základné. Potom sa to rozvíjalo a menilo postupne. No a takto vlastne od toho októbra 1975 som stal na čele organizácie aj ako riaditeľ pretekov, aj ako predseda aj automotoklubu, aj základnej organizácie Zväzarmu až do roku 2001, kedy som odišiel do dôchodku a som sa zdal týchto funkcií. Pri tej premiére plochodrážneho družstva Žarnovice tak základ tvorili ešte pretekári z Banskej Bystrice. No, najznámejší bol Ivan Dedina, ktorý sa stal aj kapitánom družstva. Prvým trénerom, jazdiacím trénerom bol Vojtech Mihálik zo Zvolena. No a prvými takými pretekármi priamo zo Žarnovice boli Jaroslav Považan, Vojtech Bartfaj a Vladimír Ceglédy. Aj toto družstvo nemalo akože dlhé trvanie. Začiatkom 70. rokov sa tento káder viac menej rozpadol. Ostal prakticky len Vladimír Ceglédy, no a k nemu pribudli postupne Jan Daniel, Jan Danihel, Milan Černek. To bola taká štvorica, ktorá tú žarnovickú plochu dráhu alebo družstvo zo Žarnovice držala, podporovala, jazdila za družstvo Žarnovice v 70. rokoch. Vždy bola moja vízia jazdiť povedzme motocross, čo bolo dosť blízke vlastne všetkým dedinským chlapcom. No ale raz som stál v rade v mototechne v Žiari a predo mnou bol Vladko Ceglédy, ktorého som nepoznal, len som počul, ako si pýta nejaké lanko, ktoré by bolo vhodné na plochodrážnu motorku. To bolo v 71. roku nejak v apríli. No a tak som sa ho pýtal, že teda na čo mu to je a tak ďalej, či by som nemohol pozrieť, prísť na plochu dráhu. A on povedal samozrejme, no tak
Prišiel som, pridelili mi nejaké diely, z ktorých som si poskladal motorku, lebo to nie je tak, že som dostal motorku a to božne novú. Také časy vtedy neboli. No a urobil som pár tréningov, kde napríklad pán Dedina, ešte vtedy jazdil Ivan, tak mi postavil taký pohár od piva, ten taký povoskovaný. Potadiaľ to rozbehneš po rovine a tuto dáš do šmiku. No ja som po rovine rozbehol, ako kázal, ale do šmiku som nedal. Tak som skončil mantinely v kúdoli prachu. No ale potom sme pokračovali ďalej a zase Vladko Ceglery mi povedal, plocha dráha sa jednoducho bez plynu jazdiť nedá, takže musíš tam mať čo najviac plynu. No ja som sa naučil jazdiť tak, že som na štarte otvoril plyn, do toho pustil spojku a keď prišiel cieľ, tak som plyn zavrel. A mne bolo jedno, či tam bude betónová stena, alebo tam budú 4 jazdci, lebo čo. V roku 1978 prišiel do Žarnovice Zdeno Vaculík, no a potom týmto sa začali aj najväčšie výsledky dosahovať Žarnovice v plochodrážnej lige a v ostatných súťažiach vrátane podujatí na tunajšej plochej dráhe. V podstate nikdy ma to nejak nelákalo, keď ja som to v televízii, tak Zlatá príľuba sa prenášala hodne zo Žarnovice. Bola kedy Werner a títo starší jazdci, čiže som ich poznal, takže to mi niečo hovorilo, ale ako žiadna sláva to akože s plochou dráhou nebola. Takže, ale skúsim to, keď to nebol motocross, tak skúsim plochú dráhu. No a chytilo ma to až tak, že vlastne začal som plochú dráhu jazdiť, začal som chodiť do tej Bratislavy do toho prievozu, teda do Petržalky, do klubu, tam mi dali jednu motorku, takú staršiu, takú úplne starú, ktorú som si dal dohromady, ale začali sme trénovať, kde sa dalo, Žarnovica, Brezdolúpy, Breclav v tom čase, čiže také boli začiatky. Tie začiatky boli ťažké, lebo nemali sme dráhu, takže nebolo to žiadna sláva, ale chytilo ma to tak, že vlastne z motocrossu prišla plochá dráha a celkom neľutujem to. Bol to môj bývalý švagor, alebo ktorý už není medzi nami, Jaroslav Danko, ktorý ma priviedol teda už potom trénerovi, Jan Daniel. No a tak som začínal svoju možno tú malú kariéru. Od malička som chcel byť nejaký pretekár. Takže nejak som hľadal, kde, alebo aký možnosť mám a to. A stalo sa, že som sa dostal k ploché dráhe. Ja som bol futbalista, mňa pán Hlavačka, pamätám si meno pán Hlavačka, veľký futbalista žarnovický, doviedol na futbal a ja som v Žarnovici začal futbal hrávať. Ale popri tréningoch som si vždycky všímal plochú dráhu. A videl som tam tých jazdcov a hovorím si, no tak to je... A dostávali sa, chodili do Maďarska, do Poľska. A my sme v Žarnovici hrávali futbal, trénovali, hrávali. Tak som skúsil, že či by som to nevedel. Ja som sa od chlapca motal okolo týchto plochodrážnikov ešte v starom klube. Mal som 12-13 rokov a potom tých 14, 15 som sa už prvý raz odviezol a jednoducho ma to chytilo. A už ma to nepustilo doteraz.
českí jazdci boli top jazdci a boli aj profíci, pretože Rudá hviezda Praha vtedy, Zlatá prilba Pardubice, to boli jazdci, ktorí vlastne už to bola ich práca, jazdili v Anglicku a ťažko sa im bolo dopracovať k ním. Ale keď sa podarilo, tak sme ich aj porazili a tak ďalej. Čiže to bol taký najväčší, nie žiadny úspech, ale taký cieľ, že jazdí majstra Československa. To bolo ako, ale ešte z toho sa odvíjalo zase reprezentácia, pretože hodne športov je taký, že sú kvalifikačné nejaké preteky a z tých kvalifikačných pretekov postupuje do finále a tak ďalej, alebo je nasadený priamo a tak ďalej. Čiže toto bola takisto naša priorita, že treba, keď som sa dostal do 6 alebo 8 v Československu, tak som vedel, že mám účasť majstra sveta jednotlivcov. Dlhá plocha dráh ma veľmi bavila, lebo tam bola veľká rýchlosť, aj ma to bavilo, takisto aj Zdena bavila. On tiež jazdil trávu, ja som jazdil normálne Antuku, Mariánske Lázne a dlhá plocha dráha, tam sme sa dostávali do nejakých predkov majstrovstiev sveta, tak tam to bolo také už zaujímavejšie. Tak môj prvý taký väčší závod bol s Janom Danihelom, to boli dvojice, no ale tam som nejak nepchodil, zlomil som si ruku a potom ma to chytilo ešte viac. No a potom boli majstrovstvá Slovenska, tam som skončil tretí, takže som bol veniec a už sa to stále a mal som nejak, by som to povedal, takú žhavosť, alebo že chcem vyhrávať, alebo chcem byť Ole Olsen, Major. To boli takí idoli, ako bola kedy. Takže v 81. som sa stal majstrom Slovenska. Prvý rok juniorku, to sa vtedy jazdievala taká výber talentov sa to volal. No tak prvý rok som postúpil len ako náhradník, ale išiel som celý seriál potom, ale nejak sa mi nedarilo, skončil to som tam až nejak v druhej polovičke. No a ďalší rok potom som vyhral aj ten výber talentov a tej republike juniorov sa mi darilo celkom dobre, bol som celkové 7. V Československu na tú dobu bolo tých juniorov strašne veľa, takže to bolo celkom dobre. Musíme si aj to uvedomiť, že dnešná doba je taká, že v rámci Československej republiky dnes, ak to môžem zhrnúť, to som sa s Evženom Erbanom na tú tému bavil, je vydávané okolo 50 licencií. Za mojej éry v tých 70. 80. rokoch bolo vydávané 250 až 300 licencií. Tak si môžeme porovnať, aká bola rivalita, alebo teda konkurencia vtedy, aká je dnes. V prvej polovici 80. rokov dosahovalo družstvo Žarnovickej preglejky Žarnovica najväčšie úspechy. Potom začal zostup výkonnosti. Aj tí pretekári, ktorých som menoval, aj tí končili aktívnu činnosť. Mali sme nádejných juniorov, ktorí práve koncom 80. rokov narukovali do Pardubic, do Rudej hviezdy. Viacerí sa zranili a kvôli tomu ukončili aktívnu činnosť. Konkrétne Gašpar Forgáč a Vladimír Vyšváder, tí ostali vlastne v Pardubiciach. No a tým, že sa rozpadlo plochodrážne družstvo, tak aj tí ostatní, čo sa vrátili tu do Žarnovice, tak vlastne nemali s kým trénovať. A keď k tomu pripočítame rozdelenie Československa a vznik samostatnej Slovenskej republiky, tak ani nemali kde okrem Žarnovice pretekať. Takže nastali také smutnejšie časy, chudobnejšie časy v žarnovickej plochej dráhe. Potom už niektorí títo starší jazdci ako Daniel skončili. Tonhauser Palo, ten sa viac začal v tom čase orientovať na dlhú plochu dráhu a na trávu. No a tak postupne to upádalo, no. Určitý zase ďalší takýto rozmach nastal až okolo roku 2005. V roku 2005 sa začal venovať plochej dráhe syn Zdena Vaculíka, Martin Vaculík. No a začal dosahovať také výsledky, na ktoré sme neboli, poviem, zvyknutí.
prekonali všetky predchádzajúce aj všetky očakávania. Okrem Automotoklubu Plochá Dráha vznikol aj Speedway klub a začala sa ďalšia najbohatšia éra tých pretekov na tunajšej plochej dráhe. My sme to jazdili srdcom. Nás to bavilo. Ten profesionálny šport v plochej dráhe nebol v tom čase, alebo aspoň nie na Slovensku. Ale o toto možno bolo krajšie. Tie spomienky a tak ďalej, tie rodiny, sme tam chodili. Jak sme skončili, tak sme skončili, ale ako sme skončili. Ale snažili sme sa samozrejme, že čo najlepšie, to je samozrejme. Ale teraz už je to neskutočne tvrdá práca. Ono pokiaľ sa ten jazdec, ľudovo poviem, vozí, no tak ako nech sa vozí. Ale ako náhle už je v top tej prvej 16 na svete, treba jak je Maťko. Ale to nie je len Maťko, však tých prvých 16, alebo aj viac tých jazdcov, ktorí sa tam nedostanú, tak je to neskutočne ťažká práca. Neskutočne, to si nikto nevie predstaviť. Plochá dráha na Slovensku zaznamenávala rozmach ako jediná na široko ďaleko. Okrem Martina Vaculíka dokázal konkrétne v roku 2016 Speedway klub postaviť vlastné družstvo, čiže 6 pretekárov. Títo všetci akože začali trénovať a pretekať s tým, že si všetko financovali sami, respektíve s pomocou svojich rodičov. Klub ako taký im poskytol len najzákladnejšie vybavenie a umožnil im trénovať a chodiť teda na podujatia. Je to všetko už teraz veľmi náročné na financie. Sponzori nie sú zase až takí štedrí, ako sa očakávalo. No zatiaľ to prežíva, no ale dokedy to už neviem povedať. Dneska to musíme robiť tak, že chodíme po školách, robíme nábory jazdcov, robíme nábory mechanikov. Obvykle mechanici sú tí, ktorým rodičia nechcú dovoliť jazdiť a chcú byť pri tom. Takže tie deti takto priťahujeme a motivujeme pre tú plochú dráhu. Stále sa začínajú o plochú dráhu zaujímať noví, mladší a mladší pretekári. Takže stále tu niekto akože existuje, to aj na domácich podujatiach, teda štartuje a zastupuje Slovensko a Žarnovicu. Dúfajme, že to ako neprestane, že to bude pokračovať a že sa to do budúcnosti ešte zlepší.